Veľká Žiaden analýza. iPad nenahradí obyčajnú knižku. Nikdy. To znamená, aj to nie je cesta. Viete, ako čítate knihu na iPade, ako čítate tlačenú knihu. Ja v živote nepoužívam papier, keď čítam. No, hej. Odpovednosť politikov je prehltávať. Každý sme si tým prešli a ešte nie som taký starý, aby sa mi to nestalo občas. Že sa vám postaví na tlačovke. No tak toto? Že my si môžeme dať robiť, ale Ja sa urobím, ale ja to prehltávam. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Ja som si doma v Ešuse nikdy neohrieval ani polievku. ešte, že tej slovenčine nerozumejú v celom svete. Neznášam slovenčinu. Viete dobre, že sú tu veľké eurofondy, ktoré čerpáme na rôzne interatívne tabule a neviem aké operačné veci. Veď pre Boha živého. Poslanec Národnej republiky si myslí, že môže všetko. Poslanci Národnej republiky, niektorí si myslia, že môžu v pléne urobiť čokoľvek. Poslanky niektoré, nedá mi povedať, v predvolebnej kampane boli schopné stiahnuť aj gaťky, dneska jedia horálku a nosia tričko. A ako som povedal, ak niekto permanentne pred vami klame, niektorí poslanci si dneska v plene dovolia bežne urážať kolegov, možno, že ich tak až špičkovať agresívnymi úsmevmi a pošklapkami. Asi by sme sa tu všetci len hádali, intrigovali, nosali billboardy. Vážené dámy, vážení páni, asi sa všetci zhodneme na tom, že parlament je to najsvätejšie miesto, kde by sa malo naozaj súťažiť len slovami. Nemala by tam byť hystéria, prejavy, ktoré vidíme v ulici, demonštrácie, urážanie, hanenie. Ale asi by to malo byť miesto, kde vznikajú tie najlepšie zákony, ktoré uľahčia, pomôžu, možno aj zabezpečia následne potrestanie tých ľudí, ktorí si to nezaslúžia. Ja si tú hodnosť zaslúžim. Za to, že mimo pléna nafúka alebo spôsobí dopravný prostriedok. Ja neznášam chlapov, ktorí sú hysterici, preskakuje im hlas a vykrikujú a demonštrujú na tribúnach tričke a mám súťažiť, a nazvem to v súťaži politických strán so subjektmi, ktoré vznikli, ktoré si kúpia billboardy, prepáčte, a mám naozaj problém tú emóciu ovládať. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Je mi veľmi ľúto, že niekedy tým politickým nástrojom opozície je len urážka, hystérie, útočenie do osobných stavov. Je nepredstaviteľné a takisto nemiestne, aby si poslanec Národnej rady dovolil v plene Národnej rade také nemiestne žarty, aké vám názorne teraz uvediem. Nech sa páči krátke video. Vieš čo, ty si jeden diablov syn, hnusný, odporný, ale všetko to bereme s rezervou, pretože ťa bereme jak mentálne retardovaného, čiže všetko ti to prepáčime. Ja to poviem teraz, že páni poslanci, naozaj ja vás skúsim aj v rámci sály aj do budúcna od slov expresívnych poprosiť, aby sa v sále nediali. Výplatnú pásku, tak zo 700 eur ešte 500 ide štátu, 500 vám ide z čistého, ako som minule ukazoval. Veď pre Boha živého. Zo 700 eur ešte 500 ide štátu, 500 vám ide z čistého, ako som minule ukazoval. To mi nevychádza. Vláda nestojí a nepadá na žiadnom ministrovi a na žiadnom koncesionárskom poplatkovi, ale, ako som povedal, a na žiadnom koncesionárskom poplatkovi, ale